Bém, čaute, to je doktor Gogicius McTaboricius v Jedlinách alias Tábor v Jedlinách. Vítajte u nás a dneska vám predstavujem úžasný Tichá pošta challenge. Túto s mojimi drahými táborníkmi, takže prosím vás, každý predstavte sa jedným slovom. Dano. To je Jožo. Luboš. To je Marian. Damian. To je Damian. Anželo. Jonáš. Maťo. Dano. Adam. Rastík. Mastík. Adam. To je Mr. Bean. Chalani, ste pripravení natočiť video? Ale no tak čo ste skapaterí, ešte raz. To by nebol tábor, keby sme toto nespravili. Ideme na to! Ešte narýchlo. Pravidlá sú také, že prvý povie vetu, predávajú si to potom, keď majú na sebe sluchatka a zistíme, čo znie v poslednom odkaze. Prechod. Skrč. Prst. Skrs. Krk. Ty máš veľký zadok. Ty máš veľký salám. Ty máš veľký salám. veľký zadok. A teraz, chalani, čo ste vlastne počuli? Ideme na to. Strč, prst, skrs, krk. Ty máš veľký zadok. Ty máš veľký salám. Ty máš veľký zadok. Zadok. Ty máš zadok. Vtipné na tom je, že preskočili, že tento počul zle a potom už zase dobre. Zadok, salám. Že vlastne sa to napravilo časom znova. Ale nebol to strčko. To ste netrafili. Ďalšia skupina. Dneska bol dobrý obed. Dneska bol skvelý deň. Dnes som si zlomil ves. Dnes som si zlomil nohu. Dnes bol dobrý obed. Ja som počul, že dneska bol skvelý deň. Dnes som si zlomil ves. Dnes som si zlomil nohu. Mám rád Nutellu. Men, ne, zel. Offline tábor. Mám rád Nutellu. Men neudev. Men, ne, zel. Offline tábor. OK, Gogo, ste pripravení? OK. Dobre, ideme na to. Máslo s horčicou. Mám rád veľké zadky. Dobre, ďakujeme všetkým za pozornosť, všetkým 5, ktorí pozerali toto video. Tým Chorá vrana dal najväčšie úsilie do toho, aby toto video bolo dobre, takže sledujte nás na našich sociálnych sieťach. Twitter @ Chorá vrana, Facebook Chorá vrana official a YouTube Chorá vrana Man TV. Takže super, majte sa, vidíme sa na budúce, poďme na to. Chorá vrana. Niky!